mini mozzarelky. Naťahuješ ako futbalista. Pome, lebo ide nám čas. Pozor, neodres si prsty. Ale čo furt ty si? Slaninu krájaj, pome. Počúvaj, to, že si starší, neznamená, že po mne môžu rúkať. Prestaň a vkrájaj. Sa to pripeká. Pozri to meso. Koň kúknuť rybu. Sepkoň. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 17.55 na Jojke.